sme na 11. ročníku súťaže behu, ktorý sme nazvali symbolický Čečejovský maratón. A tento ročník, ako som už spomínala, je už 11. ročník Čečejovského maratónu. Teší nás bohatá účasť tých, ktorí ste tu boli minulého roku prvýkrát a prišli ste aj tento rok, účasť tých, ktorí k nám chodíte každým rokom. Pravdepodobne sa vám u nás páči. Tí, čo už ste sa sem chystali pod vedením svojich učiteľov, pravdepodobne viete, že sme symbolicky nazvali súťaž Čečejovský maratón, ale nebude sa bežať 42 km, tak ako v klasickej súťaži maratónu, ale beží sa dobrých 800 metrov na trasi, ktorá je vytýčená, na ktorú sa potom odoberiete potom v našom slávnostnom otvorení. Chcela by som vám predstaviť organizačný tím a povedať program dnešného spoločného dňa. Symbolicky chceli by sme behať za zdravé srdce, čiže vieme, že behom by sme a urobíme veľa pre svoje zdravie, čiže verím, že prvá bude bezpečnosť a zdravie na trase a každý z nás tu bude takto šťastne a uspievavo stáť aj na konci pretekov. Dnes budú riadiť preteky dve vedúce pretekov, pani doktorka Močiliaková, ktorá tu stojí za mnou, a pani magistra Mihalková, ktorá by mala byť vzadu, hej, čiže tam. Oni budú organizačne zodpovedné za celý priebeh pretekov, čiže keď budete mať otázky, tak potom sa pýtajte ich. Startéri na trase budú kolegovia, ktorí sú vyznačení oranžovo, čiže pán magistra Zringuš a pani magistra Mičková, čiže oni budú štartovať. Ak by sa na trase vyskytli nejaké zdravotné problémy a potrebovali by ste vodu alebo po prípade prvú pomoc, budú dve kolegyne na trase. Jedna bude pri štarte a pri cieli pani učiteľka Kubová a pri otočke bude pani magistra Komarová, ktorá vlastne tiež po prípade pomôže, keď bude potrebné, ale verím, že nie. Po tomto slávnostnom nástupe sa všetci odoberiete na trasu a ak sa vrátite, tak všetkých srdečne potom pozývame na spoločný obed do školskej jedálne a na slávnostné vyhodnotenie, ktoré sa uskutoční zase tu na školskom dvore. Takže ešte raz športovci pozor. No ešte lepšie pozor, lebo ste športovci. Ja nie som telopríka, ale pozor vyberá asi trošku ináč. Dnešnému idú na štart. No tak to nebude. To budeme opakovať, už na tých mojich žiaci ma poznajú, čiže keď ja nepočujem odpoveď takú, ako chcem. Čiže dnešnému idú na štart. Takže prosím potom pani vedúce pretekov aj štarterov, aby ste sa po slávnostnom odchode našich deviatáčok odobrali na trasu. Nech sa páči. Erik, pridaj. Maťo. Martin. 5000 metrov ešte priamo rovno. Pozrite si aj vtedy, aby ste vedeli, ako víťaz. Čas. Pripraviť sa. Ideš! Nepreč! Peťo?
Dominik je prvý. Erik! Sandra zachránili. Máte nový drž, poď. Ešte kúsok, poď ešte kúsok. Zastavujte všetko. Ešte jeden. Pripraviť sa. Nastaviť si obliadka, hej? Miért nem állsz a túl? No. Tam je. Gąza! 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 Idę tak, szybko tam. Hej, co ty robisz? Hej, wiesz, ja tak sobie wybrać mamy kocha, mamy to tak nie tego. Gwiazdy świetnie. Odkláňam dopravu. Stał dzisiaj będzie.